Čaute cestovatelia, to je Stanka s Miškou z cestovky Objavuj svet. Zdravíme vás. A chceme vás pozdraviť takto v strede leta. Neúnavne pracujeme a pracujeme na rôznych miestach. Občas tie zájazdy pripravujeme z kancošky, občas z letiska. Zrovna sme v jurte. A občas je to hodne o takej spontánnosti, alebo musíme improvizovať, keď nám lietadlá nedoletia, treba na Madéru, že musíme to nejako upraviť, tie programy. A tak sa na vás tešíme, keď vás vezmeme niekam do sveta a veríme, že vám doprajeme kopec zážitkov aj v takýchto krásnych, netradičných ubytovaniach po svete. Napríklad v mongolskej jurte. A Miška, ako sa tu spí? Spanie v jurte je úžasná vec. Tu konkrétne, kde sa nachádzate, že sme v jurte, to je jurta, ktorú poskytujem na prenájom. Čiže všetko som si to zariadila v takom krásnom štýle, aby ste zažili autentickosť nielen mongolská, ale hlavne toho spania v jurte. Na takomto niečom by ste dokázali spať na našich zájazdoch, treba v Mongolsku, Kyrgyzsku, Gruzínsku, alebo aj na takom Islande. No, máme. Tie naše zájazdy sú o tom, aby to bolo ako taká bomboniera. Jasné, že berieme dobré hotely a v Radisson Blu ste už spali všade, hej, po svete všade sú, ale tieto jurty napríklad, alebo nejaké také iné typické ubytká, to nezažijete všade. To zažijete s nami, na našich zájazdoch, tak sa na vás tešíme s cestovkou Objavuj svet. Čaute! Stanka, Miška, Objavuj svet.